jebačka musí. Nie, Ja nekrát pomaly, tak som to povedal teraz, to si pekne povedal. najprv stranieš, potom jebačka musí byť. Nie do piči. A tá piča, vy ste mi piča povedal, že čo ja tu riešiť na tieto kokotiny. Bola reku, hej, kde sa tu je sadol maso, reku, ja to potrebujem mať biče a takéto veci a zavrenú. No. I bola v piči ste. Kto? A taká menčanka. Boha, hodím ti, Krista, to takto mi. Takýto pustík odtedy mi sa stalo a takto si svietil na mňa. Podám zadlužstvo. Ale on, Jano, ty sa smeješ kokot, ale on ma nevnímal. On reku, že som hraho sem viedol. Podám reku, zvihnem sa a uvidíš, čo urobiť. Podám zadlužstvo, lebo ťa vyjebem aj z auto. Zoberiem chlapov, tak budeš mať kokot. A on si furt svojho boha. Ale boha ti podám reku, tak som si vyťahol si dýka, som si schoval. Sa obliekol, podám reku, no poď. Som si ho vyťahol, podám, že čo robíš? Podám, čo ja robím? Čo robíš ty? Prečo svietiš? Boha ti tak rýchlo sa nenatrč. A nie predko. Kedy budeš čúvať? Pičíš? Kokot. Som odjebal ako ruský znak, ako svinia rázy. Podám, a toto mi už vyššie nerob, chlapče. A ešte keď mal kundu, už som si rýpal a ešte raz si zasvietil. Kokot. Dielej ku Bohaj. Kokoti pojebaný. Čo to starému zlákovi ti to urobiť? Do piči. Ujebať, čo zbyť? Čo takto mu chytiť?